Dnes sme si pre vás pripravili videonávod jednoduchej kartovej hry 6 bere. Hra je pre 2 až 10 hráčov, zaberie vám 45 minút vášho času a potrebujete mať aspoň 8 rokov, aby ste si ju zahrali. V tejto hre sa snažíte odhadnúť, čo zahrá váš súper a odísť s čo najmenším počtom kráv. Poďme sa teraz pozrieť na samotné pravidlá. Na začiatku hry si zamiešame balíček kariet a každému hráčovi rozdáme po 10 kariet. Potom vyložíme na stôl 4 karty, ktoré budú tvoriť začiatky 4 radov. Zvyšky kariet nebudeme pre túto partiu potrebovať a balíček môžeme dať bokom. Pred začiatkom hry je dobre si povedať, ako sa hra vlastne boduje a čo je jej cieľ. Ako môžete vidieť, každá z kariet má na sebe takéto symboly kráv, ktoré sú v hre brané ako trestné body. Hráči sa snažia mať týchto symbolov na konci hry čo najmenej. Jedna partia sa hrá na 10 kôl, pričom v každom kole sa hráči zbavia práve jednej karty. Každý z hráčov si vyberie jednu zo svojich kariet a položí ju na stôl lícom dole. Keď už každý z hráčov zahral kartu na stôl, všetci svoju kartu naraz otočia. Teraz budú hráči priraďovať svoje karty do jednotlivých radov. Poradie hráčov určujú čísla na zahratých kartách, pričom hráči pôjdu v poradí od najnižšieho čísla po najvyššie. Karty do radov preradzujeme tak, že zahratá karta musí mať vyššie číslo, ako je číslo poslednej karty v rade. V prípade, že máme na výber z viacerých možností, kartu musíme zaradiť do radu, kde je najmenší číselný rozdiel medzi zahratou kartou a poslednou kartou v rade. Takto sme odohrali jedno kolo. Následne si každý hráč vyberie ďalšiu kartu z ruky a pokračujeme ďalším kolom. A prečo sa hra vlastne volá 6 berie? V každom rade sa môže nachádzať maximálne 5 kariet. Keď by mal do tohto radu hráč umiestniť v poradí 6. kartu, musí si všetkých 5 kariet zobrať a umiestniť ich pred seba na kôpku trestných bodov. Karta, ktorú v tomto kole zahral, nahradí rad, ktorý si zobral. Ďalší zo scenárov, ktorý môže nastať je, že si hráč vyberie kartu, ktorá má nižšie číslo ako všetky karty na stole. Vtedy si hráč vyberie rad kariet, zvyčajne s najnižším počtom kráv a položí si ho pred seba ako trestné body. Kartu, ktorú v tomto kole zahral, položí na začiatočnú pozíciu v rade, ktorý si zobral. Keď sme odohrali všetkých 10 kariet, každý z hráčov si spočíta svoje symboly kráv na kartách, ktoré má v balíku s trestnými bodmi. Podľa oficiálnych pravidiel by sa hra mala hrať, kým niektorý z hráčov nenazbiera 66 trestných bodov a v tom bode vyhráva hráč s najmenším počtom kráv. My si ale trestné body zvykneme zapisovať a hru hráme dookola, kým nás to neprestane baviť a záporné body spočítame až na záver. A to je k tejto hre všetko. Želáme vám pri nej veľa zábavy a čo najmenej kráv. Mu. Ahojte.